Seno, cicina, včera mi stála vagina, vedela o tom moja babička, preto mi stoja s nej vajíčka. To čo pičuje ten kokot? Nuda. Žiadne porno. To je nuda. Ale no tak. Sexy riť. Ježiš, jaký padák. Jebe ti. Jasné. Kebyže viem čítať. Nuda. Vypneme. Čo to pičova? Nemám nápad. A čo robujeme? No to som vedel, čo z toho vznikne. Režem. Búcham. Zapájam. No to je dobré. Aj šípky to má. Super, som ja seba pyšný. Áno, bum, vyhral som. Co píše? Vyhral. Ježiš. To je debilina. No tak, páď, poď. Čo ten kokot chce? Idem za ním. Makaj. No čo do piči? Ktorý kokot ma volá? Ktorý kokot? Teba, To čo ty, som ty vymyslel? No do piči. Však to porno lepšie. No však ja viem, ale dávali čo si v telke nejaké Do piči. debiliny. Si jebnutý? Aha, Radšej porno. tak počkaj. To čo robí ten kokot? Ty si závislý, ty kokot, a sem som to počul, keď som hulil, ty debil. Počkaj. Poď, ukážem ti niečo. Áno, to čo je debilný? Ja neviem, niečo som vyrábala, jebe mi z Aha. toho. Strašná pičovina, vidíš tma. Porno. Žiadne porno. Ty si debil? Ó, Vidíš, aký som pán? ja som. Najprv som si pozrel porno, som si na ňom honil a potom som si toto prišiel ukázať. Tak ty si Vidíš? dobrý. Som iná kurva. Ťa 3D do piču. Jebe ti čo? Kurva. Kurva 2. Jeb do piči. A ideme na to. Lovu zdar. Nech ten vači kokot vyhrá. Ideme. Jeb do piči. Počkaj, môže ti zajebem ťa, A ty sorry, kokot. áno. Jeb do piči. Ujebem ti